1001 noc. V hlavných úlohách v slovenskom znení Pavel Višňovský, Petra Vajdová, Martin Zatovič, Katarína Brichtová, Eva Matejková, Marián Slovák, Zuzana Kizeková, Katarína Kryžanová, Ján Tréger, Lena Košická, Michal Halon, Jana Strnisková, Ján Mistrík, Alexander Barot, Tamara Grožáková, Bianka Bucková. Hudba, scenár, produkcia, réžia. Vy ste to vedeli? Prečo ste mi to nepovedali? Dcérka, bola si chorá. Tvoj stav bol zlý. Nechceli sme, aby ti bolo horšie. Vie sa pohlavie? Bude to chlapec? Aj ľutujem, že som nakoniec zdravá. Keby mi tak zostali 3 dni. Keby mi povedali, aby som si užila deti. Lebo čo skoro zomriem. Prečo vôbec žijem? Jisu, nebuď takáto. Keď takto rozprávaš, aj ja som... Aká hlúposť. Po operácii, keď mi vybrali, cítila som sa celkom inak. Ako by som mala pôrod. Ako Rím z Burdžu a Buket mi prišli na samé chlapčenské mená. Búra. Búrak. Bulut. Keď mi napadlo Bulut, tak som sa potešila. Aké pekné meno. Dobre, bude sa volať Bulut. Ale potom som si spomenula, mama. Že už nemôžem mať deti. Že ja vám nemôžem dať vnuka. Prosím. Dcérka. Nepláč. No tak. Zapojil som do toho aj políciu. Našli lietadlo, ktorým odletela. Schováva sa niekde na juhu.
Prehľadávame dovolenkové strediská. O pár dní ju nájdeme a potom okamžite. Toto je váš problém, pán Ragib. Do súdu zostalo pár dní. Buď to vyriešite, alebo... Nebude to trvať ani týždeň. Pozrite, prisahám. Teraz ju už ľahko nájdeme. Zajtra či pozajtra ju dotiahneme pred kamery. Buďte si istí. Ale aj vy ma skúste trochu pochopiť. Už som vás dosť chápal, pán Ragib. Viac pochopenia už odo mňa nečakajte. Pán Onur. Nájdete ju a zavolajte. Ďalej. Je to pripravené, pán Onur. Pošlem to? Dajte mi to, spravím to. Ako si želáte. Dobrý deň. Vítajte, pán Kerem, dobrý deň. Ďakujem. Asi máte veľa práce. Vlastne ani nie, nesadnete si? Teraz nie. Ak máte čas, nepôjdeme von? Na pol hodinky. Chcem sa s vami porozprávať. A tu sa nemôžeme? Vonku to bude lepšie. Dobre. Ja budem šoférovať. Ako si prajete? Dnes máš voľno. Voľno? Som z Onura smutný. Naozaj. Predstavte si, že si dokonca založil novú firmu len preto, aby s vami mohol spolupracovať. Som zvedavý, kedy pochopí, že vás už má nechať na pokoji. Súhlasila som so spoluprácou s pánom Onurom. Súhlasili ste? Ako ste mohli, Šehrezáda? Onur vám skoro zničil život. To, čo vám urobil. Budete s ním sedieť za jedným stolom? Nemusíme sedieť za jedným stolom, dá sa to aj bez toho. Správam sa profesionálne, pán Kerem. Nerobte to. Nenechá vás, viete to. Nebude vás vyrušovať, že bude stále pri vás. Šehrezáda. Odstránte Onura zo svojho života. Vymažte ho. Šehrezáda. Nie som slepá, pán Kerem. Od začiatku som si vedomá vášho záujmu, ale povedala som si, že to pochopíte. A okrem toho Benu vás tak veľmi ľúbi. Kto len môže odolať takej veľkej láske. Ale vy... Šehrezáda, vypočujte ma. Nemôžete len tak odísť. Nie, nechcem nič počuť. To ja som bol do vás zaľúbený, to ja. Aj Onur to vedel. Prosím, nepokračujte. Ja som sa stiahol. Vidíte, čo vám teraz urobil. Prečo stále trváte? Stačí! Ako môžete pokračovať? Ako to, že sa ani trochu nehambíte? Nebudem sa hambiť za to, že vás ľúbim. Človek sa za lásku nehambí. Hambí, pán Kerem. Za niektoré lásky sa treba hambiť. Benu je moja najlepšia priateľka. Neskutočne vás miluje a vy by ste sa mali hambiť za to, že sa tvárite, ako by ste ju ľúbili. Hanbím sa. Nenávidím sa za to, čo robím Benu. Verte mi. To dobre robíte. Tvárme sa, že sa toto nestalo. Vy ste mi nič nepovedali a ja som nič nepočula.
Chancel. A ty? Ja sa mám skvele. Teším sa, že ťa vidím. A ja sa teším. Prepáč, nespoznala som ťa. Dlho sme sa nevideli. Vôbec si sa nezmenila. No určite. Som celkom iná. A gratulujem ti. Teta Hurie mi povedala, že to bude asi chlapec. Bude. Ako sa to vraví, nech máš pekného syna. Daj, zoberiem to. Len mi to Nie, ja to odnesiem. No určite. Kam ideš? Domov? Niečo ti poviem. Ak sa neponáhľaš, nepôjdeme na čaj? Porozprávame sa. Neviem. Moja mama ma čaká. Jeden čaj. Nechýbala ti naša čajovňa? Dobrý deň. Onur Axal však? Áno. Som Gani Osčelik, som Šehrezádin brat. Teda vlastne som Šehrezádin brat jej švagrinej. Tiež tu pracujem. Pekné, teší ma. To mňa veľmi teší. Spoznať sa s takým podnikateľom, ako ste vy, je pre mňa udalosť. Niečo super. Je tu pani Šehrezáda? Pred chvíľou odišli. Asi pred pol hodinou. Neviete, kam išla? Vážne neviem, ale odišli s pánom Keremom. Kerem Inčoglu, váš spoločník. Aj s ním sa mi dnes podarilo zoznámiť. Pán Onur, vítajte u nás. Dobrý deň, pani Mihriban. Keď tu pani Šehrezáda nie je, ak dovolíte, ja pôjdem. O chvíľu príde, nech sa páči. Dajte si kávu. Nie, ďakujem. Hádam na budúce. Pekný deň. Pekný deň. Aj vám. Človeče, aký dobrý deň. Premávajú sa tu takíto podnikatelia. Páni. Ako dlho tu budeš? Neviem. Asi tu nejaký čas zostane. Dlho som nebola so svojou mamou. Povedala som si, že pred zimou dám trochu do poriadku dom. Pravda, zima sa blíži. Občas sa s tetou Hurie stretnem. Pýtam sa. Niečo teda o tebe viem. A ty čo robíš? Čo by som robil? Nejako sa už dá. Čo manželstvo? Fajn. Manžel robí s kožou? Teta Hurie vraví, že má obchod v Tašane. Dobre zarába. Neprežíva z výplaty ako. Čo tým chceš povedať? Nie je najdôležitejšie mať aspoň prácu? Nie, tak som to nemyslel. No teda, zle si to pochopila. Si v bohatom prostredí, preto sem často nezavítaš. Len to som tým chcel povedať. Ako to s tým súvisí? Čo tu nemám mamu? Okrem toho sem často chodím. Ale ja ťa nikdy nevidím. Odteraz už budeš. Ten čaj robí stále Ujo Dursun? Nie, je to jasné. No iste. Tie jeho slávne a vychýrené čaje. Prišiel som od Čierneho mora. Pozerám, že ti stroskotala loď.
Prečo nerobíš show? Snažím sa. Ale iba ty sa na tom nebavíš. Zbytočne sa nesnaž. Mňa už zabaví iba jediná vec. Radšej to ani nevyslov. Skončil som, Bert. Všetko sa tak zamotalo. Ako z toho výjdem, neviem. To bolo jasné hneď. Už aj môžeš začať s nápravou. Volá Benu. Kerem? Celý deň si nevolal. Mal som robotu. Bol som na stavbe. Myslela som, preto som ti nevolala. Vieš čo, pozrela som sa na nete a... Daj, kto bude mať cez víkend koncert? Kto? Goran Bregovič. Super, veľmi dobré. Myslela som, že by sme... Išli spolu, ale ak máš veľa práce, pôjdem s vami. Nie. Prišiel až sem a namiesto mňa pôjde Melek? Žiadne také. Fajn, teším sa na teba. A ešte... Pôjdeme po koncerte na večeru? Jasné. Veľmi rada. Dobre, drahý. Papa. Ale nerob to. Veľmi dobré. Aká si šikovná. Ešte si A dám. nie, počkaj, nechaj to. Čo sa tak pozeráš? Nesmiem. Povedz mi. Ako si to všetko zamotal? Hanbím sa teraz aj za neho, Mihriban, ja sa hanbím. Urobil veľkú hlúposť. Hlúposť je dôkazom lásky, Šehrezáda. Keby do teba nebol zaľúbený, urobil by takú hlúposť. Nechcem to ani počuť. Prečo takto rozprávaš, ako by si ho podporovala? Nie, moja, nie. Chcem tým povedať, že to máš veľmi ťažké. To, čo robí pán Kerem, nie je vôbec správne. Čo teraz urobím? Povedala si, čo si mala. Ak bude dotieravý, zopakuješ mu to ešte raz. Kam ideš? Musím to povedať Benu, Mihriban. Idem tam hneď teraz. Také niečo nemôžeš urobiť. Nemôžem to skrývať pred mojou najlepšou priateľkou. Benu si také niečo nezaslúži. Nech vie, čo za muža to ľúbi. Šehrezáda, ty chceš Benu zabiť? Nevieš, že za pána Kerema dala skoro dušu. Tu sme. Vítajte. Priniesla som tiramisu. Ďakujem pekne. Kde je moja láska? V izbe. Kán. Vítajte. Zjem ťa. Vidíš ho, ako ma predal? No teda. Aká si veselá, Benu? Som veselá, Mihriban. V sobotu ideme s Keremom na koncert. Takže, keď vidíš Melek, na mňa zabúdaš, ha? Keď vidíš Melek, na mňa zabúdaš. Teraz ťa zjebem, počuješ? Hovorím ti, že žiarím. Za to ťa musím nejako potrestať, čo povieš? To si mal vo VIP salóne konferenčný hovor? Áno, To nemyslíš vážne. ale myslím. A čo ľudia počúvali? Celá sála. Dokonca ma aj poučali. Toto nerob takto, ale tak. Bože, Čo je? môže jednej žene takto pristať úsmev? Ale prosím ťa. V živote som nevidel nikoho, kto sa smeje tak pekne. Ale nehovor. Počas cesty som stále na teba myslel. Nie len na tvoj úsmev. Na všetko. Na teba. Na tvoj pohľad. Už veľmi dlho ti chcem niečo povedať. Mal som ti to povedať, keď sme sa zoznámili. Takže s tým meškám 1 rok. Vlastne 11 mesiacov. To si počítal dni? Mal som ti to povedať skôr. Nemárnili by sme čas. Prepáč. Onur? Ahoj, Jasmin. Dúfam, že ťa neruším. Nie. Čo sa stalo? Slabo ťa počujem. Nie je mi dobré. Potrebujem s niekým hovoriť. Vyrušujem ťa takto v noci však. Nie. No čo už, tak dobrú noc. Si doma? Doma, nechaj tak, maj sa. Hneď prídem. Nenechaj sa rušiť. Hovorím, že prídem. Tamer, prepáč mi, ale musím i hneď odísť.
Niečo dôležité? Veľmi ma to mrzí. Naozaj som ti nechcela pokaziť večer. Dobrú noc. Páni, skvelé. Takže si to Šeherezáde povedal. Zaľúbil si sa do nej ešte pred Onurom. Bravo. Robíš si srandu. Myslíš to vážne? Tak ti to zopakujem, Mert. Slovo po slova. Šehrezáda už vie, že ju ľúbim. Po koncerte poviem Benu, že je koniec, chápeš? Koniec. Každý ide svojou cestou. Pekné. A Šeherezáda ti hneď povie áno. Povie, to je super. Kerem sa rozišiel s Benu. Nie hneď. Časom. Takže prekážkou je Benu. A to ti nenapadlo, že Šeherezáda je správna žena Kerem? Aj keby ťa ľúbila. Ona Benu nezradí. To ti nenapadlo, Kerem? Láska je vzácnejšia ako priateľstvo. Oveľa vzácnejšia. Uvedom si konečne jednu vec. Šeherezáda možno ešte stále Onura ľúbi. Už sa zobuď zo svojho ružového sna. Zobuď sa. Ráno som vstal a povedal som si, že na túto lásku už zabudnem. Keď som nezískal Šeherezádinu dôveru, nestojí za to, aby som sa tak trápil. A potom sa dozviem, že Šeherezáda išla von s Keremom. Chápeš to? Na svete nie je nik dôležitejší ako Šeherezáda. Ja už neviem, čo mám robiť. Keby si ešte trochu vydržal, Onur. Uvidíme, čo ti povie Šeherezáda, keď zmúdri. Je to jedno. Som nahnevaný. V skutočnosti ti závidím. A čo mi závidíš? Že trpím? Že si zažil pravú lásku. Tá stojí za utrpenie. Určite áno. Jesemin, som ja ale hlupák. Určite si bola na večeri s priateľom. Prosím ťa. Som veľmi sebecký, nemyslel som na to. Prepáč mi, ospravedlňujem sa. Onur, prosím. Prepáč mi. Nie je dôležitejší ako ty. Nikto nie je dôležitejší ako ty, prosím. Nehovor tak, veď si na začiatku pekného vzťahu. Nebude to fungovať. Dáš si niečo? Úver nám pomôže. Všetko sa urýchli. Áno. Kedy vlastne zajtra letíme? O 11:00. Dobrý deň, Zafar. Dobrý deň, Kerem. Pozerali sme sa na toto, keby sme tak vedeli koniec. Uvidíte. Uvidíte. Takže meno tvojej firmy je Axon staviteľstvo? Už si sa to dozvedel? Aha. Vieš to od Šeherezády? Časť Ak máš asi z priezviska Axal, ale čo som? Posledná firma. Ďakujem veľmi pekne. Asi nám chceš popriať úspechy v Kodani. To nie. Prišiel som ti vytknúť, že si založil tajnú firmu za mojim chrbtom. Nie tajnú. Oddelenú. Onur, aký máš problém? A ty máš aký? Priatelia, čo to robíte? Myslíš si, že sa k tebe Šeherezáda vráti? Ide len o spoluprácu. Na túto tému sa s tebou nebudem baviť. Prečo? Prestaň. Bojí sa, že ťa porazím. Daj Šeherezáde pokoj. Aj keby si založil 100 firiem, Šeherezáda sa k tebe nevráti. Nikdy sa nevráti. Zabudni na to, Onur. Prosím vás, prestaňte už. Pre Šeherezádu neexistuješ, Onur. Neexistuješ. A ty čo? Ha? Existuje pre ňu Kerem, ktorý sa zahráva s citmi takého aniela, ako je Benu? Ak si ťa Šeherezáda čo len trochu váži, radšej nech pre ňu vôbec neexistuje. Ani ona pre mňa. Onur, prestaňte. Čo to tu robíte? Upokojte sa. Sadnite si a vyriešte to ako dospelí ľudia. Ale nie, Zafar.
S Onurom sa už nedá rozprávať. Potom, ako vyšlo najavo, čo urobil, sa s ním rozprávať nedá. Kerem. Obaja už nie sme normálni. Ani ty, ani ja. Ale za to môžeš ty. Pán Ahmed chce s vami hovoriť. Spojím vás? Nechcem s nikým hovoriť. Čo to robím? Čo robím? Pozri sa len na to. Čo je s vami? Nie je ti to jasné? Kerem sa snaží získať Šehrezádu. To vidím. Zbláznim sa z toho. Keď na to pomyslím, idem sa zblázniť. No dobre, ale nie je to hanba. Obaja ste boli ako bratia. Zmenili sme sa. Ten človek nie je môjim priateľom, veď so mnou stále súťaží. Už ho ani nespoznávam. A sám seba spoznávaš? Nespoznávam sa, Fer. Tak toto nepôjde. Obaja ste celkom hotoví. Večer si pohovorím s Keremom. A o čom sa s ním chceš rozprávať? Poviem mu, že musí zmúdrieť. Čo je s vami? Priateľstvo nemá žiadnu cenu? Dobre sa v noci vyspí. Popremýšľaj. Zajtra ráno ťa vyzdvihnem. Dobre, Zafera. Prepáčte. Nič sa nestalo. Nič vám nie je? Nie. Mne nič. Dovidenia. Dovidenia. Chancel, poď, odveziem ťa. Nie, autobus hneď. Nevymýšľaj, nastúp. Odkiaľ ideš? Dala som mame predpísať lieky. Doktor vraví, že mám doniesť aj ju. Ako ju mám doniesť? Od bolesti ani nikam nechodí. Ty dávaš predpisovať mame lieky? Po otcovi má dôchodok, aj poistenie. Jasné. Keď má takú možnosť, prečo by si ich mala kupovať? Presne. Veď nič nie je zadarmo. To v práci končí až takto skoro? Normálne nie. Ale šéf ide zajtra preč. Tak ma poslal domov skôr. Dobrý človek. Toto auto je tvoje? Keď som v práci, používa ho brat. Pán Ragib je pri mne advokát. CD mu osobne odovzdám. Ale pán Onur, prosím vás, takto sme sa predsa nedohodli. Presne takto sme sa dohodli. Čo som povedal? Našli ste tú ženu? Nenašli. Takže odprezentujem vaše CD pred súdom. Pán Onur, nechceme si pokaziť vzťahy, ale vy ma k tomu nútite. Asi ma dobre nepoznáte. Takto ľahko to nejde. Ľuďom sa stávajú rôzne veci. Nechcete, aby to tak bolo. Vy máte naozaj skvelú pozíciu. Práca sa vám darí. Takže ste prešli na vyhrážanie? To by som si nedovolil. Iba upozorňujem. Nech sa páči, pán Mehmet. CD je vaše. V pondelok urobíte, čo treba. Pán Onur, počkajte. Pekný večer, pán Ragib. Našli ste už Erdala? Išiel do kancelárie, teraz je tam.
Rýchlo priprav auto. V pondelok to odovzdáte na súde. Dobre, pane. Iba človek z ulice môže uveriť tomu, že Onur by nejakej žene ponúkol peniaze za noc, Kerem. Čo ja viem, napríklad títo tu. Odkiaľ Onura poznajú? Ale ty si predsa ako jeho brat. Ako tomu môžeš veriť? Pretože je to pravda, Zafar. Odkiaľ to vieš? Sám to povedal. Počkaj, pekne po poriadku. Raz mi povedal, že si jednu ženu vážil, ale urobil chybu a zaplatil jej. Ale toto... To myslel obrazne. Povedal, že v hotovosti. Povedal, že za noc zaplatil v hotovosti. Potom ju vyhodil ako prostitútku. Si istý, že to bola ona? Kto iný by to bol? Kedy sa to stalo? Minulý rok. Niekedy v novembri. Presne tak, ako povedala tá žena. 14. november. Vtedy, keď ste začali s projektom Sky Towers. Áno. Keď Šehrezáda získala cenu. Kde je tá ženská? Máme jej stopu, buďte pokojní. Našli ste ju, tak kde je? Už je na ceste. Bola na juhu. Vybavila si falošný pas a odtiaľ chcela ujsť na ostrov Kos. Ale už ju máme. Nič sa nebojte. Netrebe blbosti, Erdal. Urobím ti dieru medzi očami. Ja netrepem, pane. Hovorím vám, že ju máme. Už nám určite neutečie. Dobre teda. Je mi jedno, či ju privezieš lietadlom či helikoptérou, ale keď tu zajtra ráno nebude sedieť... Dobre, rozumel som. Zajtra ráno, sľubujem. Časel, čo robíš? Vyťahuješ piecku? Veď ešte nie je zima. Čo ma robí Mňaman? Mama ju chce, vraví, že v noci je zima. Piecku máš doma? Nie, na záhrade. Dobre, spravím to teraz. Pán Burhan, nech sa páči. Burču, buket už je na stole. Ja nechcem jesť. Ani ja nechcem jesť. Fisun? Poďme, dcerka, raňajky sú hotové. Vy sa najedzte, mama. Ja krmím Burčin. Zlatko. Synak, to stále sedíš tu, pozri. Veď už je skoro obed. Poďme. Je mi zlé. Nemám chuť. Koľko dní si nevyšiel z izby? Poďme, synu. Nebuď taký smutný. Ty z toho ochorieš. Smrť to vyrieši. Aj vy budete mať pokoj. Alikemal, čo už sa mne v živote stalo, ale nikdy som to nevzdal. Stál som pevne, no už som zostarol, nemám sily. Keď vidím, ako ty trpíš, ničí ma to. Len nebuď takýto. Musí sa konečne vzchopiť. Nerob nám to. Všetko som zničil. Aj vás. Urobil som chybu. Neviem ju napraviť. Všetko je horšie. Čo sa stalo? Stalo sa. Teraz treba nájsť riešenie. Pozri, aj dievčatá sú z toho smutné a nešťastné.
Nie je ti to vôbec ľúto? Pozbieraj sa konečne. Veď si ich otec. Poďme. Poďme. Čo bude teraz, mama? Akože čo bude? To dieťa. Na to nech myslí jeho matka. Na to mala myslieť, keď robila dieťa so ženatým. Vážne sa tá žena stratila? Vážne. Ukáže sa, keď bude pred pôrodom, neboj sa. A keď bude mať problém s peniazmi. Nemyslím si. Ale dobre urobila. Alebo to mala všetkým oznámiť. Mala povedať, že je to váš vnúk, vy sa postaráte. Ale radšej zmizla. Dievčatá sú dole. Nechcú ísť k stolu Fisu. Obe sú veľmi smutné. Pôjdem hneď za nimi. Ale povedzte, nech Alike mal ide dolu. No, poďme. Tak, hotovo. Zapálim to, teta? No, určite, ešte to tak. Až potom večer. Dobre. Ale nie je trochu nakrivo? Nie, presne ako má byť. Ach, Jaman, synček môj, vďaka ti, nech ťa Boh požehná. Ale to nič nie je, teta Huli. Vážne vďaka, Jaman. Sama by som to neodniesla. Nemáš za čo. Ukážem ti kúpeľňu, umyj sa. Nechaj. Viem, kde je kúpeľňa. Vďaka. Odkiaľ vie, kde je kúpeľňa? Prečo by nemal? Koľkokrát vymenil batériu? Jaman? Samozrejme, je to dobrý chlapec. Kedykoľvek mám problém, Jaman to vyrieši. Hneď je tu. Čo to znamená za fér? Prečo šoféruješ? Kde je šofér? Gulistan si udrela nohu. Vezie ju k lekárovi. Nechám ho na parkovisku. To ma mrzí. Niečo vážne? Nie. Spadla zo schodov. A ako sa má Gulistan? Dávno som ju nevidel. Fajn. Zafer. Akokoľvek ťa budem prosiť, projektu Almáda sa nezúčastníš? Je to preto, čo si myslím. Mňa do toho nič nie je, ale som tvoj priateľ. Na tomto svete ťa nikto nebude ľúbiť viac ako Gulistan. Ja viem, Onur. Práve preto som vďačný Melek. Tiež mi povedala, že ma manželka veľmi ľúbi. U zubára sa nebudeš báť však? Nebudem. Je to môj malý hrdina. Teta zubárka sa pozrie na Kánove zúbky a povie, dobre sa o ne staráš. Čo uvarím na večeru, Šeherezáda? Neviem. Čo chceš, Mihriban? Alebo nič nevar. Večer sa spolu najeme niekde vonku. Dobre. Poď aj ty s nami, Melek. Dobre, pôjdem, jasné. Dobre, pôjdeme hneď od zubárky. Aha. Poďme. Mihriban, s ničím si nerob starosti. Ďakujem. Včera sme sa s Keremom porozprávali. Aspoň ma poohováral? Povedal si mu, že si strávil noc so ženou a že si za to zaplatil. Je to pravda? No, Zafer, prosím. Minulý rok, 14. novembra. Veľmi dobre si to pamätám. Vtedy má Gulistan narodeniny. Videl som ťa na streche nášho hotela. Bola s tebou Šehrezáda. Dobrý deň, milí diváci. Prinášame vám najnovšie správy.
Lietadlo letiace z Istanbulu do Kodane TJ925 FTJR sa zatiaľ z neznámych dôvodov zrútilo. Predpokladá sa, že lietadlo spadlo v Rumunsku v Karpatskom pohorí. Z 225 cestujúcich a 18 členov posádky sa podľa všetkého nikto nezachránil. Medzi cestujúcimi letu, ktorý mal hodinové meškanie a odletel o 14:35 z Istanbulu, bolo 15 tureckých občanov. Podľa našich informácií priezviská tureckých cestujúcich sú nasledujúce. Aksal, Kuduzal, Don Mezolu. Ako sa má Onur? Videli ste sa teraz niekedy? Minule sa zastavil. Povedala som mu svoje a odišiel. Čo to bolo? Peride, keď si bola ešte v šoku z tej udalosti, povedala si nepekné slová. Človeku môže prísť zle, ale nie je už na čase stať sa Onurovi oporou. Drahá Seval, mohla by si mi prosím povedať, prečo by som mala byť oporou synovi, ktorý je celý po otcovi? Nebuď taká. Hádam si nemyslíš, že tá nechutnosť je pravda, Peride. Onur je tvoj syn. Jediný. Uzavrime túto tému, Seval, prosím. Kerem volá. Kerem? Pani Peride. Kerem? Zle ťa počujem. Chlapče, no hovor. Stalo sa niečo zlé? Niečo strašné. Čo sa stalo? Onurovi? Lietadlo, v ktorom... Peride! Peride! Peride, preber sa! Preber sa! Nezie! Peride! Peride, preber sa! Preber sa! Pani Peride! Pani Peride! Onur. Bože môj, prečo to všetko? Neverím tomu, Benu. Neverím tomu. Ani ja. To nie je možné. Onur zomrel. Drahý. Kto vie, či o tom vie Šeherezáda? Zavolám jej. Nie, nedokážem to. Odpusť mi, Onur. Veľmi to ľutujem. Veľmi. Nachádzame sa na letisku pred budovou medzinárodných odletov. Prišli sem rodiny a blízky tureckých cestujúcich, ktorí boli v havarovanom stroji. Predpokladá sa, že príčinou pádu lietadla bola technická porucha. Môžete nám podať nejaké informácie? Prosím vás. Mohli by ste nám odpovedať na pár? Mali ste tam niekoho? Priatelia. Dovolením. Slečná noga. Pekne lieta to lietadlo. No, a ako? Ty môj šikovný chlapec. Plakal môj hrdina u zubárky? Jasné, že nie. Synček, poď sa obliecť. Ale... No tak, vonku by ti bola zima. Daj, ja ho oblečím, ty si to zodvihni. Dobre, volá Benu. Prosím, Benu moja. Šeherezáda, niečo ti poviem, ale buď pokojná. Čo sa stalo? Benu moja, si v poriadku? Šeherezáda. Áno. Nechcem si to obliecť. No tak si to oblečiem ja. Zoberiem si ten sveter, Čo sa stalo?
Čo sa stalo, Šeherezáda? Mihriban moja... Zober Kána do izby, nejdeme nikam. Zober Kána. Jasné. Kán, poď. Nechceš si dať rifle, tak si dáme niečo iné. Nepôjdeme sa ani najesť? Na večeru nejdeme. Šeherezáda, čo sa stalo? Povedz, stalo sa niečo sestre. Šeherezáda, preboha, čo sa stalo? Stalo sa niečo sestre? Ondrovo lietadlo spadlo! Spadlo, Melek, spadlo! No tak, že dobre. No tak, neboj sa. Ondrovo spadlo! Ondrovo lietadlo spadlo! Keďže lietadlo havarovalo v hornatom teréne, pátranie po telách zosnulých je veľmi zložité. Situáciu tiež komplikuje fakt, že časti vraku lietadla sa Ako to, že sa tam širokom nedá okruhu. dostať, nerozumiem. Čo hovoria odborníci? Nevedia to nejako vysvetliť. Sme neustále v spojení s krízovým štábom. No zatiaľ nevieme žiadne podrobnosti. Čo veľvyslanectvo? Veľvyslanectvo to nevyrieši pán Kerem. Snažia sa dostať na miesto nehody. Ešte tam nie sú. Bohužiaľ. Lietadlo padlo niekde v Karpatoch. Viete, je to tam hornaté. Vrak je v okruhu 40 kilometrov. Dúfam, že dostaneme nejaké informácie. Pán Kerem, viete niečo o pánovi Olsovi a Zamperovi? Ale máme otázky. Šeherezáda, dcerka. Na základe doterajších informácií vieme, že problém nastal, keď sa pokazil motor a následne sa prerušilo spojenie s lietadlom. Presnejšie informácie získame po nájdení čiernej skrinky. Honor už nie je. Mami, podľa vyjadrení kompetentných sa nepotvrdilo, že by išlo o teroristický útok. Ďalšie informácie vám prinesieme v pravidelných vstupoch. Manželka pána Zafera, pani Gulistan. Zafer. Úprimnú sústrasť. Ďakujem. Ďakujem vám. Pani Melek, vedúca vzťahov s verejnosťou. Pani Melek, Zafer o vás tak veľa rozprával. Mami, čo budeme robiť? No teda, pán Burhan, to budeš teraz pozerať televíziu? Chcem si pozrieť správy. Dobre, nechám to tak. Tak poď ideme. Ešte máme čas pred odletom. Nevadí, treba mať rezervu. Pán Burhan, my dvaja tu teraz nebudeme. Fisun a Ali Kemal zostanú sami doma. Čo keď sa zase nejako strašne pohádajú? Čo narobíme na Dide? Tak nech sa pohádajú, veď sú dospelí. Dokedy ich budeme strážiť? Kvôli ním ani nepôjdeme na návštevu do nemocnice? Máš pravdu. Hovoril si s Ekremom. Čo povedal doktor? Vraj sa máme pripraviť. Možno už bude žiť iba mesiac.
Pán Burhan, čo keby sme, ak budú naši mladí v pokoji, čo keby sme zostali niekoľko dní v Kajseri? Ešte sme tam ani neprišli. Idete nejako skoro, nie? Radšej už pôjdeme, dcerka. No teda, dievčatá, ani nás nevyprevadíte. Už aj jedete? Drahá. Nechoďte, prosím. Ale Ujo je chorý, musíme tam ísť. Nebuďte tam dlho. Detko, zajtra sa vráťte, dobre? Neoplatí sa nám ísť na otočku, moja. Tak sa vráťte v pondelok. Uvidíme. Zavolajte, keď budete v Kajsari. Nenechajte nás čakať. Zavoláme a možno zostaneme pár dní. Keby niečo, určite mi zavolaj. Povedala si, že sa vrátite skôr. Dobre, vrátime. Zlatko. Poďme a opatrujte sa. Šťastnú cestu a pozdravujte. Poďme, deti, choďte dnu. Už je chlap. To vypol. Pozerali sme to. Daj mi to. Nie. Daj mi to. Ide mi to na nervy. Nie, daj mi to, pusti to. Choďte do izby, poďme rýchlo. Ty choď, máš vlastnú izbu. Choď a seď si v izbe. Škoda, že ste namiesto starých rodičov neodišli vy. Cerka, ako sa to rozprávaš s otcom? Odíďte z tohto domu, nechcem vás. Chceme zostať so starkými. Odíďte preč. No dobre, pustím vám televíziu. Nech sa páči. Ďakujem. Stále nič nevieme. Čakám. Kedy budeme vedieť, pán Salim, čo tam robí veľvyslanectvo? To nemyslíte vážne? Upokoj sa, Peride. Nestrácaj nádej, prosím. Prosím, je to súrne. To strašne to bolí. Daj si ešte jednu. Nechcem liek, chcem ho. Dajte mi čo najrýchlejšie vedieť. Rezervujte tie 4 miesta. Čo hovoria? Dobre, ozvem sa. Rovnaké veci. Stále ich hľadajú. Majú miesto? Iba pre 3. Prvé lietadlo letí až večer. Večer je príliš neskoro. Čo teraz? Preveríš súkromné lietadlo? Isté. Benu, prenajmi lietadlo a zoberieme aj Gulistán. Aj oni budú najmenej 4 a 5, nech nie je Dobre, malé. iste. Ja zabezpečím lietadlo, Kerem. Vážne? To by bolo dobré. Ale aj ja pôjdem s vami. Ak to nevadí. Jasné, čo by malo vadiť? Šehrezáda, ideme do Bukurešti vyzdvihnúť tela. Asi pôjdete s nami. Takže asi? Ďakujem, že sa ma pýtate ako poslednej, pán Kerem. Prepáčte, nemyslel som to tak. Peride moja, upokoj sa. Samozrejme, že som vedel, že pôjdete, iba som sa spýtal. Onur. Onur, si to ty?
Bože, nie je to sen. Nie je to sen. Nie je, mama. Bože môj, vďaka ti. Nehovorila som ti, že nemáš strácať nádej. Nečudujte sa, žijem. Onur! Musel som niekam odísť a nestihol som let. To je zázrak! Vedela som to. A čo? Pán Zafer? Zafer bohužiaľ nastúpil. Dobre, mama, dobre, už sa neboj. Áno, ako vidíte, som v poriadku. Nemusíte sa už o mňa báť. Neverím svojim očiam. Myslím, že niektorí sa až tak nebáli. Keď už viete, že som v poriadku, môžem ísť. Synček, nechoď. Onur. Žije. Šehrezáda. Žije. Yaman? Áno, pane? Nechám si auto. Ty chod dnes taxíkom. Pravdaže. Prajem pekný večer. Pekný večer. Pekný večer. Si v poriadku? Robia tu dobré hamburgery však. A ešte keď je vnútri syr, výborné. Dievčatá, dáte si aj hranolčaky? Dáte si? Ha? Som už plná. Aj ja. Ak chcete, choďte sa hrať, ha? Keď ste už najedené. Čo sme malé deti? Malé deti sa tam hrajú. Dobre. Ak nechcete, nechoďte. Predtým ste sa rady hrávali. Už sme vyrástli, predtým to bolo iné. Ešte ste nedojedli, poďme už domov. No, dobre, poďme. Ali Kemal, poďme na kolotoče. Bude ešte otvorený Luna Park? No, jasne. Samozrejme. Povozíme sa na koňoch. Dáme si cukrovú vatu, ha? Poďme domov, chce sa mi hrozne spať. Veď aj mne. Podľa najnovších informácií, jeden z majiteľov Biniapi Holdingu, Onur Aksal, na poslednú chvíľu do lietadla nenastúpil. Úžasné, aké šťastie. Hneď ako sa blízky Onura Aksala dozvedeli, že je v poriadku, veľmi sa potešili. Na druhej strane pani Šehrzada sa určite potešila. Prečo? Veď sa rozišli. No ty si teda Ajše. Keď sa rozišli, nemá sa tešiť? Papuče sú v skrini. No, ako rýchlo prišli. Burčín sa nezabudila? Krásne spínká, pani Fisun. Vítajte doma. Prečítam vám rozprávku?
Škoda, že starí rodičia odišli. Zajtra im zavoláme, aby prišli skôr. Áno, prečo sme nešli s nimi? Čo škola? Škola. Na čo si prišla? Odíď, chodí hneď preč. Prichádza zima. Noci sú už chladné. Čo keby sme tam vysadili magnóliu? Ale je náročná na pestovanie. Povedz záhradníkovi. Včera sme sa s Keremom rozprávali. Aspoň ma poohováral? Povedal si mu, že si strávil noc so ženou a že si za to zaplatil. Je to pravda? Zafer, prosím. Minulý rok, 14. novembra. Veľmi dobre si to pamätám. Vtedy má Gulistan narodeniny. Videl som ťa na streche nášho hotela. Bola s tebou Šehrezáda. Kým som čakal na Gulistan, chcel som sa ísť s tebou porozprávať. Hovoril si so Šehrezádou. Vtedy som ju ešte samozrejme nepoznal. Vyzeral si tvrdo. Nič si okolo seba nevnímal. Bolo jasné, že sa medzi vami muselo niečo stať. Išiel si s ňou do výťahu. Zdalo sa, že odchádzate. To, ako si vyzeral, mi robilo starosti. Neskôr som videl tvoje auto na parkovisku. Pochopil som, že ostávate tam. Po pár dní som sa v Biniapi zoznámil so Šehrezádou. Pamätáš sa? Obaja ste boli nervózni. Myslel som si, že sa medzi vami asi niečo stalo. Keď mi Kerem povedal, že si zaplatil, hneď som si spomenul na tú noc. Zapadlo to do seba. Onur, vieš, že to nikomu nepoviem, ale toto tajomstvo ťa zničí, vidím to. Ak mi to chceš povedať, ostane to medzi nami. Let ST 925 do Kodane. Poďme, naše lietadlo, poďme. Prosíme cestujúcich, aby sa dostavili k východu 115. Onur, nemyslel som to tak. Prepáč.
Za Fer nerob si starosti. Iba niečo sa spýtam. Povedal si o tom Keremovi? To nie, nikdy. O tej noci som nepovedal ani Gulistan. Aj keby som vedel, že zomriem, nikomu to nepoviem. Nikomu na svete nemusíš sa báť. Vďaka. Moment. Prosím. Kde je tá žena? Rozumiem. Dajte mi adresu. Dobre, budem tam o pol hodiny. Za Fer nemôžem ísť s tebou. Do Koda nepôjdeš sám. Čo sa stalo? Niečo veľmi dôležité. Musím vyriešiť jeden problém. Dobre. Choď a maj sa. S Bohom. Onur. Dávaj si pozor. Nie, vy nemusíte prísť. Nikomu nehovorte, kde som. To nie. Iba vy to viete. Dobre. Dám vám vedieť. Moment, počkajte. Už idem. Kreten! Veď to ty si ma nútili z dotelky! Ty si mi povedal, čo mám hovoriť! Zapri si hubu, lebo po nej dostaneš, rozumieš? Nechaj ma! Pusti ma! Povieš, čo som ti kázal. Nič nepridáš, rozumieš? Ani ma nezabudni na to! Á! Zlomil si mi nos do pekla s tebou! Ja ti ukážem. Čo to robíš, Erdal? Veď ju zabiješ! Nech zdochne! Najprv nech ide do televízie, potom môže. Práve som vo vile Erdala Karajolču. Dobre, jeho adresu viete, pán Mehmet. Ak budete mať akékoľvek podozrenie, urobte, čo treba. Tak tu je. Teraz nám všetko povieš. Takto? Vstaň, choď sa umyť. Hovorím, vstávaj. Vstávaj a choď sa umyť, poďme. Nech sa páči, posaďte sa a urobte si pohodlie. Tu máš, toto si oblečieš rýchlo a urob si make-up. Do pekla s tebou, ty maniak! Buďte pokojní, veď už ju máme. Ja som pokojný, pán Rakip. Ak nepovie pravdu, to už bude váš problém. Akože ak nepovie? Všetko povie. Dali sme sa takto podviesť. Hrozná smola. No ale dobre ste urobili. Keby ste tú ženskú neboli vyhodili, kto vie, čo by vám spravila? Možno by vás zviedla, nahrala to a vydierali by vás. Odstúpiš od zákazky, alebo inak si... Tieto hypotézy si môžete nechať pre seba. Ja nie som ako vy. Hotovo, pane. Budeš hovoriť to, čo som ti povedal. Dobre, rozumiem. Ponáhľajme sa, poďme na to. Sadni si. Hovorím, sadaj. Telefóny sú vypnuté. Vypneme si ich, nech nás neruší signál. Si pripravená, môžeme? Bratku, ale... Čo je? Má opuchnutý nos. Vyzerá, ako by ju zbili. Čo keby sme začali neskôr? Je v pohode. Nie je. Nechcem žiadne podozrenia. Ženská jedna, čo si mi to urobila. Vstávaj, kráčaj. Choď. Haló, Husnú. Doneste ľad. Prečo priznávate, že ste očiernili Onura Aksala? Lebo to veľmi ľutujem. Stalo sa niečo, čo by vás k tomu nútilo? Nie, čo sa malo stať? Pani Žale, nahnevali ste sa, že vás Onur Aksal vyhodil, prečo ste čakali 7 mesiacov? Prešli 3 mesiace a hovoríte, že sa nič nestalo. Čomu máme teda veriť? Prepáčte, ale ako ste tomu vôbec mohli uveriť? Je to také ľahké. Len
Len som to skúsila. Myslela som si, že mi aj tak nikto neuverí. Ale všetci uverili. A hlavne vy. Ale bolo to vážne obvinenie. To každému obvineniu uveríte? Neskúmate to hĺbšie? Uvažujte trochu. Onur Axel je rešpektovaný človek. A písalo sa o ňom aj niekedy predtým? Urobil nejakú chybu? Informovať je predsa naša práca. Stačí, aby to bola senzácia? Neodbočujme. Ďalšia otázka. Vyhrážal sa vám Onur Axel? Povedal, že ak to neodvoláte, bude zle? Škoda, že sa nevyhrážal. Dal ma na súd. Takže v pondelok máte súd. Áno. Povedal Onur Axel, že ak odvoláte svoje slová, nedá vás na súd? Nepovedal. Dokonca som mu skúšala aj volať. Chcela som mu navrhnúť, že popriem svoje slová, ak stiahne obvinenie. Ale ani nezdvihol telefón. Pani Žale, ste si vedomá toho, čo ste svojím činom Onurovi Axelovi spôsobili? Mrzí ma to. I keď neviem, či to ešte má zmysel. Ale pánovi Onurovi a všetkým sa ospravedlňujem. Áno, milí diváci. Príkladné priznanie. Žale R. Yildiz očiernila Onura Axela. Teraz sa Onurovi Axelovi aj všetkým ostatným ospravedlňuje. My sa ospravedlňujeme, že sme sa stali nástrojom tohoto sprisahania. A ja nemám čo dodať. Stop! Tak ešte niečo? Hotovo, nie? Alebo niečo chýbalo? Vstaň. Pán Onur, to kvôli tomuto bláznovi. Všetko to bol Erdalov plán, pán Onur. Tento tupec to urobil. Do pekla s tebou. A máme to. Pán Onur, čo keby sme zavolali vášmu advokátovi a vyriešili to? Zajtra ráno chcem mať nahrávku na stole. Najprv si ju pozriem ja a potom celé Turecko. Ak sa odvysiela všetko, čo tu povedala, potom zavolám advokátovi. Lenže... Nemielte si ma s niekým iným. Ak dám niekomu slovo, tak ho dodržím. To mi je jasné, ale... No čo už, zajtra večer si to pozrieme. Odveziem vás, kam potrebujete. To netreba. Pán Onur, pán Onur! Čo je, pán Mehmet? Prečo ste tu? Ani sa nepýtajte. Mobil ste mali vypnutý. Nedovolal som sa. Je to zlé. Čo sa stalo? Vaše lietadlo spadlo. Spadlo? Čo za fera? Bez vášho dovolenia som vašej rodine nezavolal, že ste nažive, ale určite sú zničení. Mal som im to povedať? Nie, nemal. Nikomu som nemal povedať, kde ste, a tak som nevedel, čo mám robiť. Máte šťastie, pán Onur. Teším sa, že ste nažive. Ďakujem, Jovan, ďakujem. Ja žijem, ale... Zafer zomrel. Bohužiaľ. Onur? Syn môj, si to ty? Nie je to sen. Onur, nie je to sen.
Ešte nie. Iba identifikujú tela. Pani Gulistan išla do Bukurešti? Nie. Presvedčili sme ju, aby radšej išiel Zaferov brat Sinan súkromným lietadlom. Takéto trápenie. Práve ideme s mamou k pani Gulistan. A ty sa máš ako? Ako sa môžem mať? Som smutný. Končím, Benu, zavolám ti neskôr. Dobre, drahý. Jeho brat ide do Bukurešti. Keď som ho naposledy videla, narazila som do neho, dotkol sa ma. Povedal dovidenia, ale ako by povedal s Bohom. Volal si po včerajšku s Onurom? Nie. Čo sa stalo medzi Onurom a tebou? Nepozdáva sa mi jeho postoj k tebe. A to, čo povedal? Mama, zomrel Zafer. Zomrel náš priateľ. To chceš teraz rozprávať o Onurovi? Kedy to stihli napísať? Zrejme počas noci. Pri živote ma drží iba to, že ty žiješ. Neviem, čo povedať, Gulistan. Čo môžeme povedať? Zafer už medzi nami nie je. Chcela by sme išli na dovolenku my dvaja sami. Povedali sme mu, nech si oddychne, nech ide na dovolenku. Hovoril. Vraj chlapci na tom trvajú. Urobili rezerváciu na Maledivy. Namiesto dovolenky pohreb. Mama povedala, že na dovolenku nemôže ísť, že my máme školu. Ocko mi veľmi chýba, ujo, Onur. Ako to vydržím? Vítajte. Vítajte. Ďakujem pekne. Seval, moja drahá, vítaj. Gulistan, ako ti je? Ako mi môže byť? Snažíme sa zvyknúť si na Zaferovú neprítomnosť. Ako by to bolo možné? Onur, včera som ťa ani neobíjala. Boh nám ťa daroval. Ďakujem, Seval, ďakujem. Onur, s vaším dovolením, Gulistan. Samozrejme, Onur. Ďakujem, že si prišiel. Dievčatá, starajte sa o mamu. Už sú tu vaše vajíčka s pastírmou. Ako to vonia. Jedzte, dievčatá, kým to nevychladne. Dobrú chuť prajem. A vy si nedáte, pán Ali Kemal? Ani nemám chuť. Nechceli sme zavolať Starky? Zavolajme. Teraz? Dobre, tak poďme. Povedz mi, zavolám na babkin či detkov mobil? Najprv babke, potom aj detkovi. Dobre. To už bude takto, ale Kemal, to budeš stále spať iba tu. Ja nie kvôli sebe, ale kvôli našim dievčatám. Nerozprávajú sa s nami. Časel! Stoj, Časel! Stoj! Máš problémy? Čo mám robiť? Čo som urobil? Zapni si telku. Mama, prestaň!